Súkromná základná umelecká škola v Liptovskom Hrádku pôsobí na Liptove už 6 rokov. V poslednom roku sme sa zamerali na poskytovanie služieb našim najmenším, lebo chceme sa riadiť nejakým takým heslom, že vlastne náš žiak je pre nás dôležitý ešte pred jeho narodením. Takže sme sa venovali a venujeme sa viacej tehotným ženám, aby teda to bábätko nás počulo, aby sa dostávalo do našich priestorov, povedzme v čase ešte, keď ani nie je na svete. A potom, keď sa narodí, poskytujeme mamičkám laktačné poradenstvo. Keď má dieťatko pol roka, môže začať cvičiť. Máme cvičenie pre mamičky s detičkami do 2 rokov. A potom od 2 rokov vlastne začínajú naše mini tanečné. 2-3-ročné detičky tancujú ešte so svojimi maminkami v sprievode. A 4-5 ročné deti už sú samostatné. A od 6 rokov nastupujú do našej súkromnej základnej umeleckej školy ako riadni žiaci. Vzdelávame teda žiakov pre tanečný klub Jazzy v Avrišovo, vzdelávame žiakov, takisto tanečníkov pre folklórny súbor Váh, takisto pre folklórny súbor, detský folklórny súbor Pramienok. Dá sa povedať, že patríme medzi najlepšie školy poskytujúce tanečné vzdelanie na Liptove. Postav a ruky do rokov a hore telo, hore. Zápis do nášho tanečného odboru pre nových žiakov sa uskutoční v meste Liptovský Mikuláš v stredu 28. mája a môžu prísť vlastne detičky, ktoré majú záujem vo veku od 5 rokov, 5-6 ročné detičky veľmi radi uvidíme. Druhý zápis sa uskutoční hneď deň na to, 29. mája vo štvrtok a to bude v meste Liptovský Hrádok práve pre tie detičky, ktorým je to bližšie a pre spádové obce. Ten sa uskutoční o 16. hodine vo štvrtok 29. mája v Dome kultúry v Liptovskom Hrádku. V júni nás čakajú 2 koncerty, ktorými sa budeme prezentovať našim rodičom a širokej verejnosti. My budeme aktívni aj v mesiacoch júl a august. Budeme robiť určite akciu v rámci týždňa rešpektu k dojčenia. To budú zase nejaké prednášky pre mamičky. A pre tanečníkov zase chystáme letnú tanečnú školu. Bude to nazvané Tanečné leto. Bude to sieť niekoľkých týždňov tanečných. Tieto všetky aktivity má práve v náplni súkromná základná umelecká škola v Liptovskom Hrádku a takisto aj v Liptovskom Mikuláši, odkedy tu pôsobíme. Takže verím, že si tú svoju aktivitu v našich priestoroch nájde každý, kto bude mať záujem urobiť niečo pre seba alebo pre svoju rodinu.